Úloha číslo 20. Je daný štvorsten ABCD. Je aj na obrázku. Vieme, že strana AD, BD, CD sú dlhé 3 cm a strany AB, BC, CA sú dlhé 4 cm. Vypočítajte v stupňoch uhol rovín ACD, ABC. Pokiaľ je dostatok času na to, aby si robil náčrty mimo na pomocný papier, tak si ich urob, pretože tvoj mozog sa samozrejme dobre rozhýbe. Takže ja znovu prekreslím ten štvorsten. Teraz poďme vyznačiť to, čo je rovnaké. Tak napríklad 3 cm sú hrany AD, BD a CD. To sú 3 cm. Napíšme si tam 3, 3, 3. A potom 4 cm sú AB, BC, CA. Tak ich zvýrazníme inou farbou. AB, BC a CA. No a označme tam samozrejme hodnoty 4, 4, 4. Tak, teraz máme obrázok prekreslený a ja ho trošku zväčším samozrejme, lebo budem tam písať nejaké hodnoty, aby sme to ľahšie potom videli pri tej našej úvahe. Na cieľom je vypočítať uhol, ktorý sa nachádza tu medzi stenou alebo podstavou, ktorá leží na zemi, to znamená touto, a medzi rovinou ACD, teda touto. Čiže ideme inak povedané počítať uhol dvoch zvýraznených čiar, ktoré idú jednotlivými stenami. Ako na to? Prvá vec, čo by som ja urobil, označím si jednotlivé tie čiary, ktorých uhol ma zaujíma, alebo medzi ktorými uhol ma zaujíma, a samozrejme označím si aj uhol theta. Ideme teraz vyčísliť tie hodnoty x a y. X-ko bude, a využijem na to Pythagorovú vetu, a síce ktorú? Keď si uvedomíš, tak x-ko je v podstate úsečka, ktorá rozdeľuje trojuholník ADC na dve rovnaké polovice, pretože vieme, že to je rovnoramenný trojuholník, a keďže chceme urobiť uhol tých dvoch rovín, tak my si to x-ko vlastne tak vziať môžeme. Môžeme si ho s kľudným svedomím zobrať tak, že peta tejto úsečky bude v podstate v strede strany AC. To znamená, je to kolmá úsečka na stranu AC v danom bode. Takisto budeme konštruovať aj úsečku y. Tam dokonca máme rovnostranný trojuholník a zo symetrie rovnostranných, respektíve rovnoramenných trojuholníkov, budeme konštruovať tú úsečku y presne rovnako, to znamená do stredu danej úsečky AC, a tým pádom bude kolmo na stranu AC, a tým pádom tie dve úsečky budú vyjadrovať časti priamok, ktoré ležia v daných rovinách, no a nakoniec to bude znamenať aj uhol tých dvoch rovín, keď vypočítame uhol tých dvoch úsečiek. Tak poďme v podstate vyčísliť x a y. Takže x na druhú sa bude rovnať z Pythagorovej vety. Berme trojuholník tento, to znamená, to je odvesná. Druhá odvesná je dlhá 2, to je tu. A ďalšia prepona je dlhá 3. Takže x na druhú rovná sa prepona na druhú minus druhá odvesná na druhú. No a keď chceme samozrejme vyčísliť x, tak to bude odmocnina z 9 minus 4, to znamená odmocnina z 5. To zatiaľ nechám tak, ako je. Ešte nám treba y vyjadriť na druhú rovná sa. A taktiež z Pythagorovej vety bude vyplývať. Toto tu je v podstate odvesná, to y, druhá odvesná je 2 a prepona je 4. Takže princíp bude úplne rovnaký. Prepona na druhú minus kratšia odvesná na druhú, čiže y rovná sa odmocnina 16 minus 4, to sa rovná odmocnina z 12. Tak, máme x, máme y. Teraz poďme urobiť to, že túto stranu, ktorá doplňa do trojuholníka strany x a y, označme z-kom. No a tým pádom máme nejaký všeobecný trojuholník, kde poznáme tri jeho strany a nepoznáme uhol.
Inak povedané, použijeme kosinusovú vetu. Tak poďme ju použiť. A zapíšme ten vzťah pomocou písmena, ktoré máme v obrázku. To znamená, jedná sa o tento uhol, takže v zásade tú kosinusovú vetu ja osobne si pamätám pomocou protilahlej strany voči tomu uhlu. Tak poďme na to. Z na druhú rovná sa x na druhú plus y na druhú minus 2 krát x y kosinus theta. A keďže chceme osamostatniť toto kosinus theta, tak xy prehodíme na druhú stranu, teda myslím aj s druhou mocninou, a potom predelíme týmto členom, pretože medzi týmto členom 2xy i krát z kosinus theta. Takže toto sa tam stane, ja to urobím v tejto chvíli naraz, takže budeme mať z na druhú minus x na druhú plus y na druhú lomeno minus 2x y rovná sa kosinus theta. A teraz nám neostáva nič iné, iba dosadiť do toho čísla a vypočítať. Tak ja to takto posuniem a ideme dosadiť čísla. To sa rovná z na druhú je 3 na druhú minus x je odmocnenia z 5, to celé na druhú, minus odmocnenia z 12 na druhú. Ja tu nám mám chybne uvedené plusko, musí to byť mínusko. Tuto bola chybička, mal som tam plus, má tam byť mínus, pretože to y sa presúva na druhú stranu a tým pádom sa mení znamienko. No a v menovateli máme minus 2 krát x je odmocnenia z 5 krát odmocnenia z 12. To sa rovná, čitateľ bude 9 minus 5 minus 12 a v menovateli bude minus 2 krát odmocnina zo 60. To sa rovná minus 8 lomeno minus 2 krát odmocnina zo 60. Samozrejme minus 8 a minus 2 sa vykrátia, ostane tam v čitateli 4 a v menovateli jednotka. Takže to sa rovná 4 lomeno odmocnina zo 60. Z celej rovnice si vyjadríme iba to kosinus theta, že sa rovná 4 lomeno odmocnenia zo 60. Nevieme konkrétne teraz tú tétu, takže musíme niečo s tým kosinusom spraviť. A síce takú vec, že ak chceme získať tétu, tak vlastne robíme kosinus na minus prvú z hodnoty 4 lomeno odmocnenia zo 60. No a to je chvíľa pre našu kalkulačku, kde máme inverznú funkciu kosinus na minus prvú a dáme tam do zátvorky zlomok 4 lomeno odmocnenia zo 60. To sa rovná 58,9091. Dal som 4 desiatné miesta, lebo teraz je cieľom zaokrúhliť na 2, keďže o tento uhol nám v podstate šlo. Takže to sa rovná po zaokrúhlení 58,91, keďže táto deviatka ovplyvňuje miesto pred ňou. No a 58,91 je výsledok, ktorý zadáš do odpoveďového hárku. Čau pri ďalšom videu.